Elisabeth. Ellie. Ellie. Po angažovaní Adebayora to Karim Benzema nezabalil. Naopak aj v Sevilli v prvom súboji španielského pohára sa snažil presvedčiť vedenie madridského Realu i trénera Mourinha o svojich kvalitách. Uznanie za pohotový obranný záporci ale zaslúžil aj Raúl Albiol, ktorý pokazil radosť Luisovi Fabianovi. Hoci domáci útočník sa čertil a asistenta rozhodcu posielal k očnému lekárovi, je možné, že arbiter sa nemýlil a lopta celým objemom za brankovú čiaru neprešla. Real zvíťazil v sérii 1-0, čo sa ale domácim fanúšikom nepáčilo. Na ich hnev doplatil brankár Casillas, ktorého hodiná fľaša zasiahla do hlavy. Nielen vo futbale platí, že ak nevieš čo s loptou, tak vystrel. Aj v basketbale má táto veta svoje uplatnenie. That's your jack. Look at this by Lamar Odom. Yeah, that's my jack, and I'm saying good job right there by Lamar Odom. Jakie sznureczka. O, sznureczka. Gdzie to? Tatiż wyboskawać. Tatiż chce wyboskawać. Puści, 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 puści. Puści, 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 prosím. Zvuk. Vyťaž pušku. Zvuk. Ty si moja láska? Ty si moja láska najväčšia na svete? Čo, mamička má volačo v rukách? To ti je zajímavé?